Ja volám sa Martin Chrén, dnes pracujem ako starosta Ružinova a som absolventom obchodnej akadémie Nevedzova. Už mi to príde ako v minulom živote, ale končil som v roku 1999. Hneď po škole som začal ako mnohí študenti, dokonca by som povedal väčšina, študovať na univerzite, v môjom prípade na ekonomickej univerzite. A neskôr som začal pracovať v mimovládnej organizácii, založil som svoju prvú firmu spolu s kolegami. No a ono sa to tak vyvíjalo a skončil som nakoniec ako jeden z takmer členov vlády, ako štátny tajomník na ministerstve hospodárstva, neskôr poslanec Národnej rady a teraz starosta mestskej časti Ružinov. Asi najlepšia vec na obchodnej akadémii Nevedzova bola, že naozaj dáva veľký priestor študentom a aktivizovať sa nielen v tom, čo im možno príde nudné v tom štúdiu, ale v rôznych mimoškolských aktivitách, a teda aj v školských aktivitách, ktoré ale nie sú také úplne bežné. My sme napríklad mali založenú cvičnú firmu v rámci Junior Achievement, robili sme odbornú činnosť, sočku takzvanú. No, s našou cvičnou firmou sme sa dostali do rôznych súťaží celoslovenských. A ja som napríklad skončil druhý v súťaži o najlepšieho študenta aplikovanej ekonomie, ale to všetko boli obrovské skúsenosti, ktoré som potom využíval celý život. Napríklad aj to založenie tej našej cvičnej firmy v rámci programu Junior Achievement mi pomohlo aj neskôr v živote, keď som začal podnikať reálne. No, pre politiku, ktorú robím teraz, práve to, ako sme sa učili diskutovať a argumentovať v debatných kluboch, a bolo veľkou skúsenosťou. To pekné prostredie na Trávnikoch v Ružinove, ten pekný školský areál, ktorý dnes tam už stojí oproti retro, takže študenti majú obrovskú výhodu. Keď sme tam boli my, tak sme mohli chodiť po škole len na kofolu do Jadranu, ešte starého, ktorý bol teda oveľa menej pekný. No a hlavne skvelý kolektív učiteľov. A naozaj na učiteľov z mojej strednej školy spomínam dodnes a dali mi do života veľmi, veľmi veľa. Tým, že som ekonóm, aj vyštudovaný, dokonca som sa tým aj živil ekonómiou ako vedou, chvíľku som robil aj výskum, tak aj tie základy ekonomie, ktoré som získal počas strednej školy, sa mi veľmi hodili. Ale ak mám pravdu povedať, tak ako to v živote býva, tak najviac vecí, ktoré boli pre môj život naozaj najcennejšie, ktoré som si unesol zo strednej školy, boli práve tie také aktivity mimo rámca bežného učenia. Nevedzka je výborná škola, ale práve cvičná firma, práve debatné kluby boli veľmi skvelé. A musím priznať, že tie veci, ktoré ma na strednej škole najviac trápili a najmenej bavili, tak tie využívam v živote z toho bežného vyučovania najviac. To je napríklad strojopis alebo účtovníctvo, ktoré bolo obrovskou výhodou potom aj na univerzite, keď všetci ostatní tomu nerozumeli a veľmi sa trápili, a tým, že my sme mali z účtovníctva aj maturitu, tak sme to zvládali ľavou zadnou. A áno, práve práca v tej mimovládnej organizácii po škole, jednou zo súčastí bolo, že sme neskôr učili učiteľov, ako učiť ekonómiu takou zábavnou formou pomocou hier. A napísali sme niekoľko učebníc pre učiteľov stredných škôl ekonomie, vyškolili sme viac ako 2000 učiteľov, takže aj s mojimi učiteľmi z Nevecky som sa potom stretával, ale v tom obrátenom garde, že my sme ich učili, ako učiť lepšie a zabavnejšie. A Komenská učebnica ekonomie je, pokiaľ viem, dodnes používaná na stredných školách na celom Slovensku. Jo, aj tých zážitkov naozaj bolo veľmi veľa. A naozaj, ja som v škole trávil oveľa viac času, než by bolo povinné. A na druhej strane musím povedať, že práve tie aktivity ako cvičná firma, tým, že sme boli dobrí, že sme boli takí, že sme vyhrávali rôzne súťaže, tak občas nám pomohli potom aj uliace, lebo keď sme povedali, že robíme niečo v cvičnej firme a naozaj sme aj makali, tak sme niekedy boli aj oslobodení z vyučovania takého toho bežného. Takže odporúčam všetkým študentom zapojiť sa do takýchto aktivít.